Toto je presne predpoklad pre úspech. A pritom ho má len malé percento ľudí. Mentoroval som jedného startupistu. Sedeli sme spolu asi 30 minút, prebrali sme jeho nápad, plán, trh, slabé miesta, silné stránky, ďalšie kroky. A zrazu sa postavil a povedal, to stačí, musím ísť zapracovať na tom, čo si mi práve povedal. A odišiel. Žiadne ešte vysvetli toto a čo by si robil ty, keby. Poďme sa o tom rozprávať ešte dlhšie. Žiadne také, nie. Zobral myšlienku a išiel do praxe. A v tej chvíli som si povedal, toto je predpoklad pre úspech. Nie vedieť viac, nie čítať viac, nie sedieť na mentoringoch, konferenciách a podcastoch ďalších 5 rokov. Ale toto. Dostať informáciu, pochopiť pointu, okamžite zapracovať. Lebo väčšina ľudí robí pravý opak. Zbierajú rady, zbierajú knihy, zbierajú kurzy, zbierajú mentálne modely, ale nezbierajú výsledky. Pretože konzumujú, nekonajú. Pozri sa, či si aj ty konzument, alebo či konáš. Tento startupista po 30 minútach pochopil niečo, čo iní nepochopia nikdy. Najväčšia hodnota mentoringu nie je porozumenie, ale implementácia, teda zaviesť to do praxe. Úspech nemá problém s nedostatkom informácií. Úspech má problém s nadbytkom ľudí, ktorí čakajú, analyzujú, pripravujú sa a nikdy nezačnú. Ten chalán pochopil. Stačí mi jedna dobrá myšlienka, ak ju urobím, nestačí mi ich 100, ak ich nechám na stole. A v tom je rozdiel medzi dvoma typmi ľudí. Ten, kto chce počuť ešte viac a ten, kto chce spraviť ešte viac. A keď vidíš takého človeka, vieš to na prvý pohľad. Nepotrebuje motiváciu, nepotrebuje potvrdenia, nepotrebuje dokonalý plán. Stačí mu iskra a rozbehne motor. Toto je predpoklad pre úspech. Držím ti v tom palce.